časť rozsiahlej 51. homílie svätý Izak Sýrsky venuje milosrdenstvu. Neuspokojuje sa však len s jednoduchým vysvetlením milosrdenstva. Ponúka poučenia pre rôzne životné situácie, aby sme z nich spoznali príležitosť na prejavenie nášho milosrdenstva. Začína s týmto poučením. Kráčaj s priateľmi, s rozvážnosťou. Keď budeš takto konať, prospeje to tebe aj im, pretože duša často povoluje úzdu pozornosti pod zámienkou lásky. Zdržuj sa rozhovorov, pretože nie vždy sú užitočné. Cti ticho v zhromaždeniach, pretože ťa uchráni pred mnohými ranami. Prvé počutie môže spôsobiť údiv a otázku, čo majú tieto poučenia spoločne s milosrdenstvom. Táto otázka vedie k hlbšej meditácii nad jeho slovami. Svätý Izak Sýrsky napadá k rozvážnosti, ktorá má sprevádzať naše konanie v spoločenstve blížnych. Poukazuje na pokušenie, ktorému mnohí nedokážu odolať. Je to nasledovanie alebo schvaľovanie nesprávnych aktivít blížnych, pretože opak je vnímaný ako prejav nelásky. Rozvážnosť prináša správnu mieru i správny pohľad na veci a tak je náš blížny uchránený od upadnutia do omylu alebo extrémneho správania. Varovanie pred zbytočnými rozhovormi má tiež svoje opodstatnenie. Rozhovory sú zdieľaním myšlienok a len ťažko odolávame nutkaniu skorigovať názor druhého alebo obhájiť svoj pohľad na diskutovanú záležitosť. Zdržiavanie sa od rozhovorov nás ochráni pred týmto pokušením a keď naša reakcia je nevyhnutná, tento postoj nám pomôže sformovať slova takým spôsobom, ktorý nebude pre nikoho zraňujúci. Oba prípady si vyžadujú milosrdné srdce, ktoré hľadí na dobro blížneho a zároveň sa usiluje nestratiť milosť, ktorú prijalo z Božieho milosrdenstva.